Mám mu ukázať? Počkaj. Potom mi povedz kedy. A kde, jak to bude veľké robiť? No však to hneď na mieste v podstate, o trošku sa možno posunie dopredu. Potom mi povedz kedy mu mám ukázať, že môže. Tak toto môže byť? Aha. Tak môžeš. Yes, Vladinko, to si mi teda riadne.